24. mája sa klienti v domove sociálnych služieb zabávali so svojimi blízkymi a kamarátmi. Hrala príjemná hudba a všade voňal kotlíkový guláš. Deň otvorených dverí pri príležitosti 60. výročia existencie domova sociálnych služieb bol v sobotu za krásneho slnečného počasia v Ladomerskej Vieske. Medzi pozvanými hostiami boli príbuzní a kamaráti klientov, bývalí klienti, ale aj bývalí zamestnanci domova sociálnych služieb. Dneska si v domove sociálnych služieb v Ladomerskej Vieske pripomíname 60. výročie od jeho založenia. Takže pri tejto príležitosti sme pripravili deň otvorených dverí, ktorý začal svätou omšou, ktorú slúži náš miestny kňaz, pán Janko Flajži, ktorý je aj priateľom tohto zariadenia, priamo v areáli nášho domova. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Svetú omšu svojim spevom doprevádzali aj klienti domova sociálnych služieb. Po omši hosti sprevádzala príjemná hudba folkovej skupiny Jasoň z Vyhien. Je tu, je raj pre nás, poklad na zemi. Je tu, je dá pocit nádherný. A to si už hostia aj domáci pochutnávali na guláši alebo sa v horúčave občerstvili nápojom. Počasie nám praje, program je super, ja som takisto kultúrny človek, mám rada hudbu, spev, tanec z celého sveta, tak mňa to všade fascinuje, ja to mám proste rada. Okrem jedla a občerstvenia ste si mohli kúpiť nejaké darčeky, ktoré klienti zariadenia vyrábajú, pozrieť sa, ako bývajú alebo kde sa zabávajú. Zariadenie je perfektné, mala som tu syna pred 2 rokmi, bol tu 3 roky aj 4 mesiace. Výborne, personál milý, príjemný, výlety robia. Venujú sa, ja pracujem v Rakúsku, tak občas syna aj volajú na nejaký program, na nejaký výlet, čo som rada. Tak som spokojná nadovšetko. Klient v tomto zariadení je partner. Nie je v role podriadeného, ale je partnerom pre každého zamestnanca. A klienti tu našli rodinné prostredie. Čiže pekne vybavené budovy, nádherné nádvorie, krásne záhrady, to nie je všetko. To nestačí. Treba láska, obetavosť, starostlivosť a ľudskosť. Je tu, je raj pre nás, poklad na zemi. Je tu, je, dá pocit nádherný.